Toto je medzioceánsky koridor Tehuantepecskej šíje. Megaprojekt, ktorý Mexiko buduje, aby konkuroval Panamskému prieplavu a potenciálne ho vyradil z prevádzky. Podobne ako Panamský prieplav v roku 1914 vyradil tradičné námorné trasy. Panamský prieplav, významná námorná skratka pre lode preplávajúce medzi Atlantickým a Tichým oceánom, trpí dôsledkami sucha spôsobeného klimatickými zmenami v regióne. Rýchlo klesajúce hladiny vody znamenajú, že zlaté časy prieplavu sa blížia ku koncu. Môže byť Mexický koridor posledným klincom do rakvy Panamského prieplavu? Myšlienka priamej trasy spájajúcej Atlantický a Tichý oceán siaha až do 19. storočia. Predtým museli lode pri plavbe medzi oceánmi obchádzať celú Južnú Ameriku. Dlhá a nebezpečná cesta, ktorá trvala viac než mesiac na mori. Táto situácia vyvolala potrebu rýchlejšej a nákladovo efektívnejšej alternatívy, ktorá by skratila čas plavby z mesiacov na dni. Tak vznikol Panamský prieplav, umelý vodný kanál, ktorý slúži ako skratka pre hlavné námorné dopravné trasy. Prieplav využíva systém zdvíhacích komôr, ktoré fungujú ako vodné výťahy. Tieto zdvíhajú a spúšťajú prechádzajúce lode na úroveň Gatúnskeho jazera, umelého jazera vybudovaného vo výške 26 metrov nad hladinou mora. Proces zahŕňa prechod cez 3 úrovne zdvíhacích komôr, ktoré postupne zdvíhajú lode, kým sa nedostanú na vyvýšenú plochu dlhou 82 km. Následne lode prechádzajú ďalšími 3 komorami, ktoré ich postupne spúšťajú nadol. Celý tento proces trvá 8 až 10 hodín a výrazne skracuje cestu medzi Tichým a Atlantickým oceánom o viac ako 13 000 km, čím umožňuje lodiam dokončiť svoju plavbu za niekoľko dní. V roku 1881 francúzsky inžinier Ferdinand de Lesseps navrhol vykopať prieplav cez Panamu s cieľom spojiť Atlantický a Tichý oceán. Tento model bol v podstate kópiou Suezského prieplavu, ktorý úspešne dohliadal. Čoskoro však zistil, že terén Panamy je oveľa drsnejší a náročnejší ako terén Suezského prieplavu. Oblasť bola pokrytá tropickým dažďovým pralesom s množstvom environmentálnych hrozieb, ako sú časté zosuvy pôdy spôsobené silnými dažďami a jedovaté hady, pavúky a škorpióny. Džungľa prekypovala smrteľnými komármi prenášajúcimi choroby, ktoré decimovali pracovníkov, pričom úmrtnosť dosahovala až 200 osôb mesačne. V roku 1889 francúzska stavebná spoločnosť vyhlásila bankrot potom, ako investovala ohromných $287 miliónov do projektu, pričom dosiahla len minimálny pokrok. Projekt bol opustený až do roku 1904, keď Spojené štáty obnovili práce na stanovisku. Tentoraz použili nový návrh systému zdvíhacích komôr. Po dôkladnom preskúmaní neúspechu návrhu prieplavu na úrovni morskej hladiny od Lessepsa a potvrdení, že tento koncept by pre juhoamerický terén nefungoval. Po rokoch tvrdej práce a investovaní miliónov dolarov bol Panamský prieplav nakoniec dokončený. Pozoruhodný technický úspech, na ktorom sa podieľalo viac ako 75 000 pracovníkov. Prieplav bol oficiálne uvedený do prevádzky v roku 1914 a odvtedy sa stal globálnou lodnou trasou, cez ktorú prechádza viac ako 40% všetkých amerických kontajnerových lodí a 5% svetového obchodu. V posledných rokoch však jeho postavenie ako hlavnej námornej trasy ohrozuje klimatická zmena. V októbri 2023 región zaznamenal o 41% menej zrážok ako zvyčajne, čo spôsobilo pokles hladiny vody v Gatúnskom jazere o takmer 2 metre. Keďže Gatúnske jazero zasobuje prieplav vodou, menej zrážok znamená nedostatok vody potrebnej na efektívnu prevádzku prieplavu. Toto spôsobilo drastické zníženie počtu lodí, ktoré môžu prejsť cez prieplav z obvyklých 36 na približne 18, čo bol stav k februáru 2024. A zdá sa, že táto situácia sa tak skoro nezlepší, pričom úrady prijímajú ešte prísnejšie opatrenia na minimalizáciu spotreby vody a zvládnutie situácie. Vstup do Panamského prieplavu je teraz plný lodí, ktoré nemajú inú možnosť než čakať na svoj rad, čo môže trvať až 18 dní, alebo sa vydať na dlhú a nebezpečnú cestu okolo Hornského mysu. Nové obmedzenia si navyše vyžadujú, aby lode rezervovali miesta na prechod niekoľko mesiacov vopred alebo zaplatili vysoké poplatky za prednostné odbavenie. Napríklad japonská loď zaplatila neuveriteľných $3,98 milióna za urýchlenie svojho prejazdu, a to okrem bežného poplatku za prieplav. Táto situácia vyvolala obavy odborníkov po celom svete, ktorí varujú, že zvýšené náklady na dopravu môžu narušiť dodávateľské reťazce a ovplyvniť ceny tovarov. Čo bude ďalej? Ako sa vodná kríza v prieplave prehlbuje, Mexiko vidí príležitosť na rozvoj obchodu a začalo realizovať plány na oživenie svojej storočnej železničnej trate, ktorá spája Atlantik s Pacifikom.
Hoci mexický prezident vyhlásil, že nemajú v úmysle konkurovať panamským bratom, ktorí čelia ťažkej vodnej kríze, mexická vláda investovala viac ako 4,5 miliardy dolárov do revitalizačného projektu nazvaného Medzioceánsky koridor Tehuantepecskej šíje. Je to 300-kilometrový železničný projekt na juhu Mexika, ktorého cieľom je obnoviť staré železničné trate v Tehuantepeku, vybudovať nové trate a zároveň postaviť cesty, letiská a priemyselné parky na strategických miestach. Ide o odvážny krok, ktorý má za cieľ reaktivovať ekonomiku južného Mexika a vytvoriť efektívnejšiu alternatívu k panamskému prieplavu. Ako je však možné, že tento koridor je o storočia starší než panamský prieplav a predsa nie je taký populárny? História koridoru siaha až do 19. storočia, keď prezident Porfirio Díaz videl príležitosť prepojiť Oaxacu s južným pobrežím Mexika cez Veracruz. Predstavil si železnicu, ktorá by spojila Atlantický a Tichý oceán. Po rokoch plánovania a výstavby bola železnica dokončená spolu s prístavom Coatzacoalcos, ktorý otvoril prístup k Atlantickému oceánu, a prístavom Salina Cruz, ktorý spojil Mexiko s Pacifikom. Železnica bola oficiálne uvedená do prevádzky prezidentom Díazom v roku 1907 a počas prvých 6 rokov dosiahla obrovský úspech, pričom preplavila viac ako 850 000 tón nákladu medzi oboma oceánmi. Tento rozvoj priniesol výrazný ekonomický rast v oblastiach okolo výstavby železnice. Malé dediny sa zmenili na väčšie sídla s aktívnym hospodárskym životom. Bohužiaľ, popularita železnice začala klesať, keď v krajine vypukla občianska vojna, ktorá uvrhla Mexiko do chaosu. Táto vojna bola zásadnou udalosťou v histórii moderného Mexika, pričom povstania vypukli v rôznych častiach krajiny a zahraničné mocnosti ešte viac komplikovali boj o moc. Práve počas tohto chaosu bol dokončený panamský prieplav, ktorý bol oficiálne uvedený do prevádzky. Ponúkal rýchlejšiu, lacnejšiu a bezpečnejšiu alternatívu pre nákladné lode, ktoré už predtým váhali nad bezpečnosťou svojho tovaru. Otvorenie panamského prieplavu zasadilo južnému Mexiku devastujúci úder, pretože preprava nákladov po železnici klesla v tom roku približne o 33% a v nasledujúcom roku ešte výraznejšie, až o 77%. S poklesom dopravy a príjmov sa železnica pomaly stávala iba tieňom svojej niekdajšej slávy a nakoniec bola na dlhé roky opustená. Až prezident Andrés Manuel López Obrador rozpoznal jej blízkosť k panamskému prieplavu ako obchodnú príležitosť a zlatú šancu na zlepšenie ekonomiky južného Mexika, ktorá zapasila s problémami. V roku 2020 prezident oznámil návrh zameraný na oživenie pozemnej trasy a zlepšenie plynulého prechodu medzi loďami a železnicou a späť na lode. Takto to funguje. Lode priplávajú buď do prístavu Salina Cruz, ktorý sa spája s Tichým oceánom, alebo do prístavu Coatzacoalcos, ktorý sa spája s Atlantickým oceánom. Ich náklad sa následne vyloží a prepraví po sieti železníc dlhej 303 km. Táto trasa trvala niečo vyše 6 hodín z jedného prístavu do druhého. Po príchode sa kontajnery opäť naložia na čakajúcu loď. Pri nákladných lodiach rozhoduje každá sekunda a predstava vykladania a opätovného nakladania kontajnerov predstavuje časovo náročnú výzvu. Aj keď tento systém môže efektívne fungovať pri menších plavidlách, otázkou zostáva, či prístavy zvládnu logistickú zložitosť nakladania a vykladania veľkých pobrežných lodí. Projekt Medzioceánsky koridor Tehuantepecskej šíje sa snaží zvládnuť tieto potenciálne problémy prostredníctvom množstva revitalizačných prác, vrátane obnovy mostov a odvodňovacích systémov na tratiach Z, F, A a K. Línia Z je najdôležitejšia, pretože je jedinou trasou, ktorá spája dve hlavné prístavy, Salina Cruz a Coatzacoalcos. Toto zmodernizovanie by umožnilo zvýšenie rýchlosti nákladných vlakov z 20 km za hodinu na 70 km za hodinu a rýchlosť osobných vlakov až na 80 km za hodinu. Projekt zahŕňa aj modernizáciu a rozšírenie dvoch prístavov. V Salina Cruz sa buduje dlhá ochranná hrádza a široký vstupný prístav na prijímanie väčších plavidiel, zatiaľ čo v Coatzacoalcos sa stavia nový diaľničný prístup. Prístavy budú vybavené špičkovými technológiami, ktoré zabezpečia plynulé vykladanie a nakladanie nákladu, čím sa zvýši efektivita tranzitu a predíde sa dlhým čakacím dobám. Súčasťou projektu je výstavba 10 priemyselných parkov, 3 letísk, diaľnic a ďalšej infraštruktúry strategicky umiestnenej pozdĺž trasy koridoru s cieľom prilákať investície do oblasti. Tento krok má podporiť tvorbu pracovných miest a zvýšiť šance, že Tehuantepecká šíja sa stane globálnym obchodným centrom. Po dokončení sa očakáva, že projekt Medzioceánsky koridor Tehuantepecskej šíje prepraví až 300 000 kontajnerov ročne a do roku 2033 by toto číslo mohlo narásť na približne 1,4 milióna kontajnerov. Môže sa Tehuantepecká šíja skutočne stať alternatívou k panamskému prieplavu?
Aj keď panamský prieplav čelí vážnej kríze spôsobenej suchom, stále zostáva globálnou námornou trasou, ktorá funguje nepretržite. Myšlienka, že mexická železničná trať by ho mohla úplne vyradiť z prevádzky, je takmer nemožná. Pre lepšiu predstavu, Tehuantepexská šia má potenciál prepraviť viac ako 300 000 kontajnerov ročne medzi dvoma prístavmi. Hoci ide o pôsobivý výsledok, stále to ani zďaleka nedosahuje kapacitu panamského prieplavu, ktorý každoročne prepraví priemerne 4 milióny kontajnerov. Napriek presvedčeniu, že mexická železnica nepredstavuje hrozbu pre panamský prieplav, môže slúžiť ako užitočný doplnok. Dokáže zmierniť preťaženie prieplavu, znížiť dopravné zápchy a predchádzať dlhým oneskoreniam v lodnej doprave. Čo na tento medzioceánsky koridor v Tehuantepexskej šii hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.